Volám sa Michal Patarák, pracujem ako psychiater na druhej psychiatrickej klinike Slovenskej zdravotníckej univerzity vo fakultnej nemocnici s poliklinikou v Banskej Bystrici. Posledné roky ako prednosta tejto psychiatrickej kliniky a vo svojej profesionálnej praxi sa prevažnú mieru venujem problematike psychóz a schizofrénie. Toto je veľmi častá otázka príbuzných, aj pacientov, kamarátov, priateľov, človeka, ktorý má schizofréniu, alebo ktorému teda diagnostikovali. Ono to je vlastne v medicíne tak, že tá najväčšia energia, ktorá sa venuje jednotlivým ochoreniam, tak sa venuje chronickým ochoreniam. Či sa jedná o cukrovku, rôzne kardiovaskulárne ochorenia, povedzme zlyhanie srdca a podobne, chronické. Takže táto otázka by mohla byť aj vstýčená pre tieto ochorenia. Že dá sa cukrovka vyliečiť? Dá sa vyliečiť chronické zlyhanie srdca? Čiže keby som odpovedal, že áno, tak by to nebolo v súlade s klinickou realitou, s pravdou. Keby som povedal, že nie, tak zase tiež to nie je celkom pravda, pretože by z toho vychádzalo, že to vlastne nemá význam, že to nemá zmysel. Ale má. Čiže my v takomto prípade odpovedáme, že v tom klasickom poňatí schizofrénia sa nedá vyliečiť, ale je možné ju liečiť, a to tak úspešne, že ten človek môže žiť primeraný život svojim túžbám, snom, že môže sa zapojiť do spoločnosti, že môže pracovať, udržiavať vzťahy, mať nejaké. Samozrejme, ale za predpokladu, že je toho schopný, že teda má istý typ schizofrénie, ktorý to umožňuje. Pretože túto musíme byť zase v súlade s realitou. Sú niektoré typy schizofrénie, ktoré sú naozaj závažné, kde existuje istý funkčný úpadok toho človeka, kde vlastne nedosahuje, povedzme, tú úroveň predchádzajúceho fungovania, alebo tá predstava rodiny, príbuzných o tom, že bude zase späť taký, ako bol predtým ten človek, sa nenaplní. Všetko robíme ale preto, aby tá liečba bola zacielená na čo najoptimálnejší život v tom, ako v tých kontextoch zmysluplnosti, alebo také, aby človeku vlastne ten život chutil. Hej, tak by som povedal. Jednotlivé psychické poruchy majú rôznu mieru dedičnosti, to znamená prenosu z predchádzajúcej generácie na ďalšiu generáciu, respektíve z rodiča na potomka. A schizofrénia patrí medzi psychické poruchy, ktorá je charakteristická vysokou mierou dedičnosti. Píše sa, hovorí sa, alebo máme za to, že táto dedičnosť môže byť až 80% z faktorov, ktoré ako vplývajú na vznik schizofrénie alebo prepuknutie schizofrénie u daného človeka. Táto problematika je ale trošku zložitejšia ako taká klasická Mendelejovská dedičnosť, čiže zákony genetiky, ktoré objavil v 19. storočí opát augustiniánskeho kláštora v Brne, to bol zakladateľ genetiky, teda Johann Gregor Mendel, tak on robil experimenty na hrachu, z ktorých akoby vychádzalo, keby to bolo tak jednoduché, že keď jeden rodič má schizofréniu, tak potom je 50% šanca, že bude mať aj dieťa. Takto to pri schizofrénii neplatí. Ani to není také jednoduché ako pri ochoreniach, ktoré nazývame monogénové ochorenia. To znamená, že je postihnutý jeden gén, ten má nejakú mutáciu a dochádza k vzniku ochorenia. Aj takto to pri schizofrénii nie je. Je to tak napríklad pri Huntingtonovej chorobe, to je jedna z neurodegeneratívnych ochorení neurologických. Pri schizofrénii hovoríme o polygénovom type dedičnosti. To znamená, že na vzniku tej poruchy, značne heterogénnej, to znamená variabilnej čo do mechanizmov vzniku, na tomto vzniku sa podieľa množstvo génov. Tieto gény nazývame kandidátske gény, to znamená, že sú akoby kandidátom na to, že môžu viesť schizofrénii, ale o žiadnom z nich neplatí, že by tento gén priamo viedol k tomuto ochoreniu, k tejto poruche. Keby som mal povedať príklady, tak
keď pred tými 20 rokmi, keď som začínal robiť psychiatra, tak táto problematika bola taká, možno až niekedy v úvodzovkách poviem romantická, pretože alebo tá predstava o tej dedičnosti, ako sa vlastne vyrieši naše poznanie. Napríklad tie kandidátske gény sú gény pre dopamínové receptory, ktoré kódujú dopamínové receptory, ktoré ako je tam polymorfizmus, to znamená nejaký genetický variant, tak ten dopamínový receptor inak funguje. A ono to súvisí vlastne s liečbou schizofrénie, kde sa podávajú antipsychotika, ktoré blokujú tie dopamínové receptory. Čiže mnohé z tých génov akoby doplňajú alebo vytvárajú obraz o tom ochorení, ako dochádza k jeho vzniku. V súčasnosti sú ale medzi týmito génmi aj také gény, ktoré celkom nerozumieme, akým spôsobom sa podieľajú vlastne na vzniku tohto ochorenia. Napríklad niektoré gény, ktoré zodpovedajú za imunitu alebo nejaké vápnikové kanály v tele a podobne. Keby som mal povedať prakticky, pretože každá vedecká informácia alebo vedou informovaná štúdia alebo výskum by mal mať aj praktické uplatnenie, tak tá schizofrénia má výskyt zhruba, to neplatí nejak ako vyslovene presne alebo absolútne, alebo pri niektorých faktoroch je to samozrejme vyššie, sa vyskytuje v populácii v 1%. Čiže 1 zo 100 ľudí podľa štatistiky by mal mať schizofréniu. A čo sa týka tejto dedičnosti, tak v prípade, že jeden rodič má schizofréniu, tak niektoré výskumy hovoria, že 13% má šanca, že bude mať potomok. Samozrejme, toto sa zvyšuje, toto percento, alebo tento podiel, alebo to riziko s počtom ľudí, ktorí sú v danej rodine postihnutí. O tej genetike my vieme, že hrá podstatnú úlohu aj z výskytu tohto ochorenia, pretože sa zhromažďuje v tých rodinách, respektíve ak jeden člen príbuzenstva má schizofréniu, tak je vysoká pravdepodobnosť, alebo, poviem to jemnejšie, asi aj to bližšie pravde, je isté riziko, že bude mať aj iný príbuzný vlastne toto ochorenie. A to sa volá, že familiárny výskyt, že sa vyskytuje v rodinách. Keby genetické faktory ale prevažovali pri vzniku schizofrénie, tak sa predpokladá, že štúdie na dvojičkách by ukazovali, že ak jedno dvojča s geneticky totožnou informáciou ako druhé dvojča bude mať schizofréniu, tak ju bude mať aspoň vo väčšine prípadov aj to druhé dvojča. Výskumy však ukazujú, že takáto zhoda nastáva v 48% prípadov. Znamená to, že pri 52%, aspoň vychádzajúc z týchto výskumov, nezohrávajú rolu len genetické faktory, ale iné faktory, ktoré vedú k spusteniu tejto poruchy. Návštevy u psychiatra sú absolútne kľúčovým prvkom liečby schizofrénie a toho, aby mohla byť ďalej manažovaná, prispôsobovaná vlastne potrebám toho človeka, cieľom liečby, ktorý sa môže meniť v priebehu tej liečby, rôznym situáciám, ktoré, povedzme, niekedy ten človek je viac akoby stresovaný, čaká ho nejaká skúška alebo nejaké ťažké obdobie a jeho ochorenie sa môže viac ozývať ako v situácii, keď je, povedzme, v pokoji, keď má, tak povedať, lepšie obdobie. Čiže tie kontroly sú veľmi dôležité na to, aby jednak sa zistilo, ako to vyzerá vlastne s jednotlivými symptómami schizofrénie, ako sa má ten človek úplne ľudsky, ako žije, ako rieši, a to už sú ďalšie veci, ktoré samozrejme sa nabalujú, lebo to nám nejde nikdy pri kontakte so psychiatrom iba o samotné ochorenie. Ide o vlastne zdieľanie istých zážitkov, nejakého životného smerovania. Niekedy možno ten psychiatr je aj taký kvázi sprievodca životom alebo jednotlivými životnými okamihmi, ktorému, opäť hovorím o optimálnom stave, ale ten by sme mali chcieť dosiahnuť, ktorému ten pacient dôveruje, na ktorého sa obracia s nejakými ťažkosťami, ktorí sa vzájomne chápu a môže on byť autentický, môže vlastne prinášať jednotlivé svoje myšlienky alebo postoje k poruche, vo vzťahoch, čomukoľvek na stôl
tomu psychiatrovi a diskutovať o nich. Hej. Vrátane toho, že už nechce byť liečený napríklad, hej, alebo že má nejaký problém s tým, hej, že má nejaký problém s nežiaducimi účinkami liekov, povedzme. Takže keď sa na to takto pozrieme, tie návštevy sú aj takým stretnutím s človekom, ktorý môže a spravidla veľmi dobre rozumie tomu, čo je schizofrénia a čo môže tento človek prežívať. Tie návštevy v zmysle frekvencie veľmi ťažko povedať všeobecne, pretože poviem príklad jeden. Pacientka nedávno prepustená z kliniky si bude vyžadovať častejšie kontroly, pretože tie dávky liekov, ktoré boli nastavené počas hospitalizácie, môžu byť časom privysoké, pretože sa mení to štádium. Už nejde o akútnu psychózu, už je tá liečba skôr taká ako pokračujúca alebo udržiavacia, stabilizujúca. Takže upravujú sa dávky liekov, monitoruje sa, kontroluje sa, či majú nejaké nežiaduce účinky a aké. Veľmi často aj rôzne laboratórne parametre sa odoberajú, krvný obraz, biochemické parametre, hormóny štítnej žlázy pri istom type liečby. Sleduje sa, či pacient inklinuje takému niečomu, že neužívať lieky alebo užívať si ich po svojom, lebo o tom sa dá tiež pekne diskutovať, alebo čo mu vlastne vadí na tej liečbe, alebo čo by naopak on potreboval viac, akoby na čo zamerať to zlepšenie stavu. Sleduje sa užívanie psychoaktívnych látok, toto je veľmi dôležité, veľmi dôležitou kapitolou, keď sa bavíme o liečbe schizofrénie, pretože môže ju značne narušovať, komplikovať. A teda nastavuje sa tá početnosť podľa potrieb zo strany pacienta alebo objektívnych potrieb, ako usúdi teda psychiatr vzhľadom na tú poruchu, ochorenie. V prvom rade by som chcel prejaviť isté porozumenie ľuďom, ktorí vysadia lieky alebo si ich chcú usporiadať v rámci svojho režimu. Je to ľudské. Človek má vlastne odrazu, a to veľmi často tak býva, keď najmä po tej akutnej psychotickej epizóde, viacero liekov, ktoré má užívať na psychiku a jeho situácia je pomerne stabilizovaná, už sa cíti lepšie, tak ho mnohokrát, a až by som povedal, alebo ma to až ťahne povedať, že to je typická situácia, napadne, či naozaj mám užívať tieto lieky, či tá dávka nie je privysoká, či mi to neškodí a tak ďalej. Rôzne tieto otázky. Čiže isté porozumenie preto psychiater má, lebo to je ľudské. Čo ale musím povedať, a čo musí vždycky zaznieť z úst odborníka, že je to zlé, keď sa to spraví. Pretože to vysadenie liekov je naozaj najväčším prediktorom relapsu. Inak povedané, akékoľvek vysadenie liečby zo strany pacienta, čo je tzv. Samovolné alebo bez konzultácie s lekárom, zvyšuje mnohonásobne, niekde som čítal, že prinajmenšom 5-násobne riziko relapsu, čiže toho, že tá porucha sa opäť vráti, že opäť príde akutná psychotická fáza, čo vlastne nikto z tých pacientov si neželá. Čiže kvôli tomu je potrebné túto problematiku brať veľmi vážne. Tá liečba schizofrénie práve prebieha pomocou liekov, čiže aj farmakologicky, nie len, ale aj. A je to jej akoby os, je to veľmi dôležité. A to porozumenie sa týka, ktoré som teda povedal v úvode tejto odpovede, aj toho, že áno, existujú nežiaduce účinky, každý liek môže mať nejaký nežiaducí účinok, môže človeku nejakým spôsobom vadiť, v niečom prekážať. A toto je práve téma, s ktorou sa môže obrátiť na svojho psychiatra, o ktorej sa dá diskutovať a v rámci toho takého bilaterálneho vzájomného vzťahu dôvery aj psychiater je ochotný tú liečbu meniť, keď je na to dôvod. A ten pacient môže priniesť nejaký dôvod. Čiže ak by som mohol poradiť, naozaj toto nerobiť, vysadzovať lieky alebo s nimi nejak manipulovať v takej nejakej vlastnej predstave, že takto by to bolo dobré, ten človek nemusí vedieť, že by to bolo dobré a nemusí ani vedieť, na čo konkrétne ten liek je
Takže vždycky sa poradiť s lekárom. Jeden z hlavných dôvodov užívania lieku alebo potreby užívania liečby pri schizofrénii je, aby sa nevrátil vlastne ten akútne psychotický stav. To znamená, čisto technicky, keby sme to pomenovali, zabraňujeme tomu, aby nastal relaps. Okrem toho, samozrejme, tie lieky majú aj iné účinky, alebo ako zacielenia, jednotlivé symptómy, napríklad depresívne nálady, kognitívne dysfunkcie, keď napríklad človek sa ťažšie sústredí, keď má problémy s učením, so zapamätaním si niečoho, problémy so spánkom môžu poriešiť a podobne. To sú všetko jednotlivé symptómy, na ktoré môže liečba rôzneho druhu cieliť, ale v akomsi pozadí tej farmakologickej liečby je práve toto, že zabraňuje relapsu, respektíve to je ten zámysel, to je ten hlavný motív jej užívania. No a keď k tomu relapsu dôjde, to znamená, že máme akútnu psychotickú epizódu, prečo tomu vlastne chceme zabrániť? Tak jednak preto, že pre človeka so schizofréniou a jeho príbuzných známych je to nesmierny stres. Je to niečo, čo je naozaj veľmi nepríjemný, negatívny a často by som povedal, že až traumatický zážitok. Takže toto je v takejto rovine, tomu chceme zabrániť, ale aj preto, že tá epizóda schizofrénie akútna, tak tá predstava, že psyché je niečo, čo nie je naviazané na mozog, že sa nejakým spôsobom vznáša nad nami alebo je oddelená, tak to samozrejme není pravda. V rámci týchto psychických porúch my rátame s psychikou, ktorá je prísne naviazaná na činnosť mozgu, je podmienená touto činnosťou, ako aj samotná schizofrénia. A keď nastáva tá akútna epizóda, tak vlastne sa tak mení fungovanie mozgu a sú tam aj nejaké štrukturálne aspekty, že má tzv. Neurotoxický efekt. To znamená, že narušuje činnosť mozgu a to, ak dôjde k takémuto narušeniu, tak o mnoho horšie sa môže ďalej tá schizofrénia liečiť ako v situácii, keby tomu relapsu nedošlo. Akútna fáza schizofrénie, alebo tá akútna psychóza spravidla alebo veľmi často vzniká náhle, to znamená prepukne v priebehu niekoľkých dní. Je to často otázka týždňa, ale naozaj niekedy aj zo dňa na deň. Po nejakých takých prediktoroch, nejakých varovných signáloch, nejakých zmenách v správaní toho človeka alebo v jeho sa objavia nejaké príznaky, ktoré nedosahujú ešte intenzitu tej akútnej psychózy, tak môže nastať okamih, kedy vlastne ten človek už je v tom. Zrazu je, tak ako sa hovorí, psychotický. To znamená, ten kontakt s realitou, s tou bežnou realitou, ako chápe, spoločenskou, s blízkymi, so sebou samým, je výrazne narušený alebo zmenený a človek môže premýšľať nad vecami, nad ktorými predtým nepremýšľal, ktoré môžu byť značne bizárne, môže sa cítiť ohrozený niekým, kto ho vôbec neohrozuje alebo kto dokonca neexistuje. Môže vnímať hlasy alebo rôzne bytosti, ktoré v skutočnosti nejestvujú, ale on ich zažíva ako skutočné. A ak toto vzniká, tak to je jednak, on sa nachádza, ten človek, ktorý tým trpí, alebo u koho sa to deje, akoby ten svet vníma s istým odstupom a tiež zmenené. A príbuzní zrazu majú svojho milovaného, alebo svojho blízkeho človeka, ktorý sa správa úplne inak, ako pred vznikom tej psychózy, z čoho môžu mať rôzne pocity. To môžu mať úzkosť, strach, čo sa to deje. Môžu byť zdesení tým. Najmä keď sa to stane teda prvý raz, tak naozaj to zdesenie niekedy až by som povedal, priliehavé slovo, alebo taký teda znepokojený v zmätku, čo teraz robiť, čo sa to vlastne deje. To v prvom rade si treba uvedomiť, že tá akútna psychóza, alebo to, ako človek vníma, myslí, ako sa správa počas tejto epizódy, tak to nie je vlastne akoby ten blízky, ktorého poznajú,
ale práve je to tá psychická porucha, ktorá, áno, na rozdiel tých telesných ochorení vyviera priamo zo psychiky, to znamená, mení sa vnímanie, mení sa myslenie, mení sa vedomie toho človeka a správa sa proste inak. A to, kde treba takú tú pomocnú ruku podať a najviac zacieliť, je ako ho vlastne dostať, primäť tomu psychiatrovi, väčšinou ale v takomto stave, ako opisujem, čiže naozaj taká prepuknutá akutná psychóza na hospitalizáciu, kde dostane adekvátnu pomoc. Čiže, a toto býva veľmi nepríjemné mnohokrát, pretože ten človek nechce. Nechce, pretože on nie len, že nevie v danej epizóde adekvátne sa ovládnuť, vzhľadom na rôzne spoločenské kontexty, čiže má narušenú ako keby kontrolu správania, tú svoju bežnú autonómiu, on nevie ani rozpoznať, že sa teraz niečo deje. Nemá tú schopnosť akoby nahliadnúť, že to je správne zmenené, má zrazu myšlienky, ktoré nie sú celkom jeho, často hovoria pacienti napríklad o vkladaní myšlienok, ale ktoré ho vedú na cestie, alebo ktoré sú problémom. To my voláme, že anozognózia. Že nemá náhľad na to, čo sa deje, na svoju poruchu psychickú. Čiže on potom často nesúhlasí s tým, že by išiel na vyšetrenie, že by vyhľadal pomoc, takže niekedy to má taký dramatickejší ráz a samozrejme treba volať, ak je to odôvodnené, aj rýchlu zdravotníckú pomoc, aby čo najskôr teda bol hospitalizovaný. Sú niektoré akútne psychózy, ktoré nevyžadujú alebo nemusia byť vyslovene hospitalizované, ale ten manažment a to, čo sa bude diať, tiež rozhoduje o tom psychiatr, čiže treba ho rozhodne navštíviť. Čiže ono to vyžaduje od príbuzného nemalý taký odstup od toho, čo sa práve deje a zachovať takú chladnú hlavu a vytvoriť stratégiu, ako vlastne tomu blízkemu pomôcť, ako s ním smerovať do nemocnice. Čo niekedy môže byť naozaj nepríjemné, ale jednoducho treba to spraviť. Problém so psychoaktívnymi látkami, respektíve ich užívaním u človeka, ktorý má schizofréniu, tak je naozaj taký komplexný na rozobratie. Už len tým, že vlastne sú niektoré psychoaktívne látky, ktoré môžu schizofréniu vyvolať. Kedysi sa hovorilo o že psychotomimetický alebo psychomimetický účinok, majú teda určité psychoaktívne látky, ktoré môžu viesť psychóze, alebo majú psychotogénny účinok. Prípadne sa hovorilo, teraz už to slovo nie je celkom bežné, ale pre ilustráciu ho použijem, o schizofrenomimetikách. To znamená, ich užitie vedie takému stavu, intoxikačnému alebo aj postintoxikačnému, čiže to, čo sa deje s tou psychikou po tej intoxikácii, ktorý napodobňuje príznaky schizofrénie. Mnohé. Afektívne, kognitívne, či týkajúce sa premýšľania alebo vyšších kognitívnych schopností, napokon aj samotné psychotické, pozitívne i negatívne. Čiže z toho, že tieto psychoaktívne látky, napokon aj ten termín znamená, že menia aktivitu psychiky, psychickú činnosť, nás vedie k tomu, okrem mnohé skúsenosti a výskumy, že môžu viesť k psychotickým stavom. Toto je ten akoby najproblematickejší bod, keď sa bavíme o psychoaktívnych látkach, pretože oni samotné majú, mnohé z nich, teda tendenciu vyvolať psychózu, pri užívaní komplikovať priebeh, komplikovať liečbu. Použitá farmakologická liečba nemusí, ak začne človek s užívaním psychoaktívnych látok, stačiť na liečbu mnohých symptómov a tá prognóza sa výrazne zhoršuje. Nedaj Bože, človek teda ostane závislý, vtedy máme teda tzv. Duálnu diagnózu. To znamená, máme dva veľké problémy. Jeden je schizofrénia, ktorý už tak sa veľmi ťažko lieči, manažuje a treba naozaj, je to náročné z oboch strán, ale nie len akože lekár, pacient, ale celá rodina, príbuzný a tak ďalej, celý ten systém, v ktorom žije, tak nejakým spôsobom sa podieľa vlastne na tej schizofrénii aj liečbe. Ale máme tu ešte aj závislosť, ktorá mnohom dokáže poškodiť jednak činnosť mozgovú, centrálnu nervovú sústavu,
jednak samotnú schizofréniu a jednak samotné vzťahy. Teda tých ľudí, ktorí majú ako podporovať toho človeka, kde má dochádzať k interakcii, ktorá napomáha liečbe tej schizofrénie, tak zrazu je ten systém narušený, pretože každé zneužívanie psychoaktívnych látok alebo závislosť narušuje vzťahy. No, čiže to je taký ten ďalší element toho problému. No a keby som mal povedať, že ktoré sú to psychoaktívne látky, tak tie schizofreno-mimetika, niekdajšie to bolo napríklad LSD, dietylamidykyseliny lysergovej alebo tam mnohé halucinogény, dnes známe pod označením psychedelika skôr, mali takýto efekt a majú a sú veľkým rizikom pre ľudí so schizofréniou. Ďalej sú to konopné látky, čiže kanabinoidy, o ktorých vieme, že teda majú potenciál vyvolať psychózu, psychotické stavy i u zdravého človeka. Čiže človeka, ktorého nemá schizofréniu alebo nebola diagnostikovaná. Aj keď teda debata o tom, ako či kanabinoidy, marihuana zvyšuje riziko schizofrénie alebo kauzálne, to znamená príčinne, s ňou súvisí, podmienuje, nie je v psychiatrii definitívne uzavretá, tak tie štúdie, ktoré poznáme, ktoré sa realizovali, sú natoľko kvalitné a je ich toľko, že môžeme naozaj bezpečne povedať, že užívanie konopných látok zvyšuje riziko schizofrénie. Niektoré práce hovoria, že viac ako dvojnásobne. No a potom samozrejme látky, ktoré patria medzi psychostimulancia, sú veľmi nešťastné a často ich zneužívajú ľudia so schizofréniou, napríklad metamfetamín. Potom sú témy, viete, no aj alkohol je psychoaktívna látka. To je niečo, čo naozaj nechcem bagatelizovať a teraz nejak porovnávať, že čo je horšie, kanabinoidy, hej, alebo alkohol, alebo metamfetamín pre schizofréniu. Všetky tieto skupiny látok majú spoločné, že rozhodne nepôsobia priaznivo. Ja, o tomto by sa malo debatovať s tými pacientmi neustále, ale aj s týmto majú mnohí pacienti problém. Naozaj. Takže mali by vedieť, že to škodí, že ich výsledky liečby už nemusia byť také, ako keby neužívali tie látky a mali by mať ponúknutú pomoc, ako sa užívaniu tejto psychoaktívnej látky zbaviť, ako liečiť závislosť. A taktiež to je ako zase téma, ktorá je na to naviazaná, je zrejme nejaký dôvod, že človek siaha po takéto psychoaktívnej látke a teraz my zoberieme psychoaktívnu látku, ale čo dáme tomu človeku? Nič, iba musí abstinovať. Takže riešiť tento problém, že vlastne aký je dôvod, že ty užívaš túto látku, využívate, čo vám to dáva? Toto zistiť a nejakým spôsobom potom tú liečbu alebo celú tú psychosociálnu starostlivosť viesť tým smerom, aby nemal tú potrebu, aby mal nasýtené ten človek nejaké vlastné túžby alebo zmyslové zážitky, ako tie hedonické funkcie vlastnej psyché. Prípadne sú aj také prípady, že užíva psychoaktívne látky preto, lebo cíti nežiaduce účinky liečby a nevie si s nimi poradiť. Toto je téma, z ktorou naozaj treba ísť pred psychiatra a dať ju na stôl a riešiť, pretože môže mať iné lieky, môže mať iné dávky, nemusí tá potreba užívať dané psychoaktívne látky byť taká naliehavá. Existuje taká predstava, že každý človek potrebuje nejaký svoj náprotivok, partnera na zdieľanie života, na to, aby mohol byť s niekým v takej dôvernej, intimnej interakcii, čo zahŕňa množstvo tém od takých psychologických, ako je dôvera, potreba zdieľania, takého nejakého zmysluplného vzťahu, až po témy ako sexualita, rodina, deti. Čiže taká v našich predstavách veľmi nádherná téma, potrebná pre ľudský život. No a tá predstava vychádza z toho, že vlastne každý človek potrebuje partnera, partnerku, hej, teda ten náprotivok. Nie je to celkom pravda. Časť ľudí so schizofréniou cíti, alebo môže cítiť, až by som povedal, averziu ku kontaktu s druhým človekom, takého blízkeho druhu, aj v zmysle dôverného kontaktu. Sú to také príznaky, nazývame to schizoidné, teda keď sa človeku robí problém
dôverne byť s niekým. Človek je radšej sám, je vo svojom svete, je taký ako stiahnutý. Samozrejme ide o príznaky ochorenia, ale také príznaky, ktoré naozaj môžu podmieňovať potom následne vzťahovosť, jeho partnerský život, ku ktorému pravdepodobne ani nedôjde, ak tieto príznaky sa nejakým spôsobom nevyriešia. Takže veľmi súvisí aj so symptomatikou schizofrenie to, či človek si nájde partnera, či vôbec chce. Tuto sme ešte v úrovni takej motivačnej. No a ďalší problém je samotné nachádzanie partnera. Často mi hovoria ľudia so schizofréniou, keď s nimi debatujem na oddelení, povedzme, keď sa rozprávame, čo bude ďalej, keď ich prepustíme, alebo čo si predstavujú vo svojom živote, že až akútne cítia takú potrebu mať niekoho blízkeho, ktorý by im porozumel, teda partnerku, partnera. Niekedy naozaj v rámci toho, ako je zmenená alebo ovplyvnená tým schizofrenickým procesom socializácia toho človeka. Veľakrát ide o ľudí, ktorí sa skôr tak sťahujú zo spoločenského diania, alebo niektoré kontexty pre nich znamenajú taký nadlimitný stres, záťaž, kde je potom problém, ako nájsť nejakého človeka, s ktorým by si porozumeli. Ale túžbu majú mnohí veľkú a ak sa podarí, teda to je samozrejme jedno veľké mystérium v živote človeka, ako my si vlastne nájdeme partnera. Nikto to nevie presne popísať, ten proces, ako to prebehne, hovorí sa o nejakej chémii. Čiže ak sa toto všetko podarí, tak potom áno, je veľa kapitol, ktoré akoby sa ďalej roztvárajú v rámci liečby schizofrénie, v rámci rizík a podobne. Často sa ma pýtajú pacientky v ambulancii napríklad, že aká je šanca, že bude moje dieťatko mať schizofréniu. Nikdy neodpovedám nejak v absolútnom zmysle alebo v nejakom čísle, pretože, ako sme hovorili, veľkú úlohu v tom zohrávajú aj iné faktory ako genetické. Nemá to človek napísané na čele ako nejakú osudovú značku, že proste nemôže mať dieťa, pretože bude mať schizofréniu. To tak nie je. Proste to človek chce odovzdať život a svoju lásku aj niekomu inému. O tom je partnerstvo a o tom je aj rodičovstvo. V láske, ale aj teda, nielen prijímame a dávame a s tým dávaním niektorí pacienti v rámci toho niektorých štádií schizofrénie môžu mať problém s tým opätovať niektoré city alebo byť akoby empatický. Toto môže byť narušené. To v rámci tých vzťahov sa nejakým spôsobom môže riešiť alebo by malo. A veľkou kapitolou je samotné materstvo, pôrod a s tým súvisiace veci. Pretože niektoré antipsychotiká môžu viesť zvýšeniu hladín hormónu, ktorý nazývame prolaktín a ktorý môže akoby sťažovať šancu tej žene otehotnieť. Čiže to už je téma, ktorá sa rieši vlastne ešte predtým, než najlepšie je teda, keď žena priamo povie psychiatrovi, že by chcela mať dieťatko a že sa nejakým spôsobom potrebuje na to pripraviť. Čiže spustí sa séria nejakých rozhovorov, úpravy liečby a tak ďalej. A medzi inými by aj toto sa malo ošetriť, ak napríklad nevie otehotnieť, či náhodou v pozadí toho nie je zvýšená hladina prolaktínu. Ďalej, čo s liečbou samotnou, pretože ak plánujeme rodičovstvo, to je jeden ten variant, lebo môžeme aj neplánovať, a zistíme, že vlastne čaká bábo, pani so schizofréniou, tak vtedy treba proste upraviť farmakoterapiu tak, aby to bolo optimálne z hľadiska toho dieťatka, ale aj z hľadiska tej mamičky. Čiže aby ten pomer rizika plynúci z užívania antipsychotika pre dieťatko, lebo najmä teda prvé týždne tam je nejaké riziko, ktoré môže ovplyvniť vývoj orgánov a plod. No a potom úžitku, teda toho, že je nejaký benefit teraz v tomto okamihu, aby tá žena brala antipsychotika, dokáže byť bez nich, je schizofrénia stabilizovaná natoľko, že môžeme vysadiť v nejakom časovom okne tie lieky. Tak toto sa rieši a toto veľakrát je možné. Niekedy to nie je možné, ale tiež to není téma na zúfanie. Vo svojej praxi videl som mnohokrát ženy, ktoré užívali v gravidite antipsychotika, zvládlo
sa ich ochorenie a aj porodili zdravé bábätko, o ktoré sa teraz starajú. Takže toto tiež nie je téma, ktorá by bola nejak akoby na prvú znie naozaj komplikovane, ale dá sa to rozpliesť, dá sa riešiť aj tehotenstvo, aj pôrod. Štatisticky vychádza, že osoby so schizofréniou, teda pacientky so schizofréniou, majú vyššie riziko nejakých pôrodných komplikácií. V priebehu tehotenstva tiež môžu nejaké, napríklad ten gestačný diabetes, ktorý azda môže súvisieť aj s psychofarmakoterapiou v niektorých prípadoch. Čiže aj týmito komplikáciami treba nejako prejsť. A potom je ešte niečo také, čo koluje v kruhoch pacientských, ale to aj v odborných kruhoch známe ako laktačná psychóza. Tak to je pomenovanie pre psychotický stav alebo epizódu psychózy, ktorá môže byť vlastne epizódou schizofrénie v súvislosti s tým ťaživým, stresovým teda obdobím okolo pôrodu pre mozog a pre toto ochorenie naozaj môže ísť o taký stres, ktorý môže viesť k epizóde schizofrénie, ktorý nazývame laktačná psychóza. A tam sú potom ďalšie faktory, že čo s mliečkom, teda s laktáciou, s dojčením bábätka, veľakrát sa teda v týchto prípadoch zastavuje a s ďalším manažmentom. Takže naozaj toto sú témy, ktoré je ich mnoho a to, čo by som hlavne chcel odovzdať ľuďom, ktorí premýšľajú o potomstve alebo ktorých sa týkajú tieto veci, je, že každá z týchto tém sa nejakým spôsobom dá riešiť. Vrátane také ako napríklad poťaže so sexualitou samotné, to je zase predradíme troška týmto, tak môžu niektoré antipsychotika viesť k zníženej chuti na sex, alebo z také ako sexuálnej anhedóny. To znamená, že tá sexualita zrazu nie je taká potešujúca. Poruchám erekcie môžu sa sťažovať chlapci, mladí muži so schizofréniou, ale aj starší. Takže aj tieto veci treba nejakým spôsobom zvládnuť a súvisia s touto témou. Schizofrénia je natoľko komplexné ochorenie alebo psychická porucha, ktorá sa týka mnohých aspektov ľudského života, jestvovania, že je v celku prirodzené, že vznikli na ňu rôzne pohľady, postoje, názory a tuto by som rád upozornil, že nemusia byť správne, respektíve niektoré a mnohé z nich teda sú vyslovene nesprávne, škodlivé a na samotného pacienta môžu pôsobiť toxicky, pretože má potom verziu nejakej informácie, ktorá je nesprávna a na základe ktorej sa rozhoduje, na základe ktorej spolupracuje alebo nespolupracuje s liečbou a podobne. Čiže je veľmi dôležité, ostatne ako pri akékoľvek inej poruche alebo chorobe, mať naozaj skutočné, pravdivé informácie o tom, ako tá choroba vzniká, prebieha, akú má prognózu, aké obmedzenia so sebou prináša, ako mám sa aj prispôsobiť, pretože či chceme, či nechceme, každé ochorenie prináša nejaké limity, ktoré ten človek musí alebo mal by rešpektovať, aby lepšie prebiehalo, aby sa s ním naučil žiť. A tieto informácie je treba zbierať zo zdrojov, ktoré sú naozaj zodpovedné a spoľahlivé. Takže naozaj, keď ako odborník si prezerám rôzne internetové stránky alebo fóra, tak niekedy som značne sklamaný z toho, čo tam nachádzam. Najlepšie informácie samozrejme dostáva človek z prvej ruky, to znamená od lekára, lekárskeho tímu, psychológa, ktorý s ním vedie rozhovory alebo terapiu v rámci tzv. Psychoedukácie, v nemocničnom prostredí alebo teda v ambulancii. Tam môže pacient a jeho príbuzný naozaj dostať priamo odpoveď na svoju otázku konkrétnu, avšak mnohokrát my nevieme presne, čo sa spýtať a vidíme rôzne dilemy a problémy vo svojom živote a sú zdroje, ktoré tie otázky, bez toho, že by sme sa pýtali, ponúkajú. Tu by som najmä vyzdvihol
knižné publikácie, ktoré majú o mnoho vyššiu kvalitu, aspoň taká je moja skúsenosť, ako rôzne internetové zdroje, alebo sú prinajmenšom o mnoho komplexnejšie. A medzi týmito knihami má veľmi špecifické a povedal by som, že špeciálne miesto úprimná kniha. Úprimná kniha o schizofrénii na stránke schizofrenia.com, ktorá je teda od profesora Falkaja a jeho odborného kolektívu, kde informácie sú naozaj veľmi komplexné, veľmi priateľsky užívateľovi podané, spojené s ilustráciami a ponúkané tak, že im ten užívateľ, čitateľ naozaj porozumie. Cielená je najmä na príbuzných pacientov so schizofréniou, čím je naozaj veľmi unikátna. To však neznamená, že samotný človek so schizofréniou s nej nemôže mať profit. Nie, ja sám naopak odporúčam každému pacientovi so schizofréniou prečítať si túto knižku.